Ahojte, ja som Amoxis, dnes vám ukážem môj počítač. Tu mám takúto kameru na reproduktoroch, tuto je môj monitor, tuto je vlastne ďalší reproduktor, tuto je moja lampa, tuto je moja myš, tuto je počítač a tuto je... Amoxis, se něco ti přijelo. A čo to je? Tahle krabička, sice nevím, co to úplně je, ale je tady nějaká krabička, vypadá, že je nějaký papír, protože se nějak vypadává od tamtu. Můžeš si... Amoxis. Ahoj Amoxis, viem, že si už dosiahol 10 odoberateľov a preto ti posielam tento fake YouTube Wood Button. Viem, že niečo také neexistuje, ale myslím si, že keby existoval YouTube Wood Button, tak by bol za 10, toto neviem čo je, odoberateľov. Takže... Tuto vyzerá, že už je, takže tuto niekde sa to asi robí. Je v nejakom alubale. Tak otvorím ten alubal, rovno ho môžem už aj roztrhať. Tak. A zavesím si ho napríklad niekde tu. Dobře, že máš už silver button. Toto nie je silver button. No výborně, spadl mi telefon. Ale toho si nevšímej, Amoxise, tady je ten telefon. Tady ho máš. Takže takto to Takhle to vypadá. Jo. Ale, no, je to super. Jo. No a naspäť k počítaču. A ešte tu je vlastne tlačiareň. No a to je vlastne už úplne všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, môžete dať like, odber. No a ahojte.